V tomto videu si povieme o 3 problémoch, ktoré spôsobuje sťahovanie brucha. Prvé je, že sťahovanie brucha nám spôsobuje stres. Druhé, že prichádzame o energiu. A tretie, že nám mení dýchový vzorec a to je naozaj tiež veľký problém. A na záver videa si ukážeme teda, čo s tým urobiť. Na začiatku, keď chceme sa podporiť a chceme chodiť s tou brušnou dutinou s takou, aká by mala byť biologicky prirodzene. Prvá vec, o ktorej ste už možno čítali, je, že keď stiahneme brušnú dutinu, vysiela sa nám z tela hore do mozgu signál, že nie sme v bezpečí. Je to kvôli tomu, že v brušnej dutine sídli naša najstaršia vetva nervus vagus, ktorá zabezpečuje takéto vypnutie, odpojenie sa. Keď niekto odpadne, aj to, keď niekto vidí krv napríklad a odpadne z toho, tak aj to zabezpečuje táto vetva. Je veľmi evolučne silná, rýchla a reaguje medzi prvými, aj by som povedala, že úplne prvá, pred prezentáciami, čo ľudia zvyknú vrácať, mať hnáčky, keď zažijeme nejaký strach, tak cítime také, že v žalúdku nám to stiahne. Pokiaľ my teda stiahneme tú brušnú dutinu, my vysielame signál mozgu, že nie sme v bezpečí. Takže potom sa len tak krásne zacyklíme do slučky, stresu a to asi nechceme. Ďalej, pokiaľ my takto stiahujeme to brucho, mení sa nám dýchový vzorec a ide nám ten dých viac hore do hrudníka. Keď sa pozriete na nejaké bábätko, kde bábätko dýcha primárne, tak dvíha sa mu brúško. Naša spoločnosť, výkonovo orientovaná spoločnosť dýcha kde? Práve sem. Tuto. Dohora, ramena napäté. Sem dýchame krátko, plitko. Pokiaľ ešte do toho stiahnem brucho, tak len to podporím. Ten dých by mal byť nie len do plúc, mal ísť aj do brušnej dutiny. A dostávame sa k tretej príčine, prečo by ste nemali stiahovať brucho, lebo pokiaľ vy sa nadýchnete a ide ten vzduch len po hrudník, energia a kyslík sa nedistribuje do celého tela. My potrebujeme dýchať až do bránice, ktorá sa nachádza tu, kde nám končia rebra. Keď si to nahmatáte, tam je taký orgán bránica. A my potrebujeme tú bránicu mať jednak pohyblivú, že ona vlastne pri nádychu robí takýto pohyb a výdychu. Ale čo ešte dôležitejšie je, že práve v oblasti bránice dochádza k tomu, že kyslík sa dostáva do krvi. A vďaka tomu, že sa dostane do krvi, je distribuovaný do celého tela. A ten kyslík my potrebujeme v celom tele. Každá bunka sa potrebuje nadýchnuť. Naše mitochondrie sú šťastné, keď majú kyslík a oni nám produkujú energiu. Takže kvôli tomu my potrebujeme dýchať aj do brušnej dutiny a potrebujeme ju viac uvoľňovať. A možno len taká čerešnička na záver týchto informácií je, že my väčšinou stiahujeme to brucho, keď nie sme so sebou úplne spokojné, čo si myslím, že je úplne taký neúplne objektívny jav, či sme s tým bruchom spokojné alebo nie. Ale často sa snažíme schudnúť vtedy, keď stiahujeme brucho, lebo sa nám zdá veľké. Lenže práve brucho sa nazýva jedna z tých oblastí, takých stresových, kde sa nám nedarí schudnúť práve kvôli stresu. Takže vy stiahujete brucho, lebo chcete vyzerať chudšie, ale kvôli tomu sa vám nedarí schudnúť, čo je taký paradox. Takže výzva moja pre vás je: uvoľňujte brušnú dutinu, kedykoľvek si všimnete, že je tam zbytočné napätie. A niekedy je to veľmi ťažké. Pokiaľ máte dýchový vzorec, že takto dýchate, rýchlo a do ramien, môže byť dýchanie do brušnej dutiny príliš veľkou výzvou na úvod. Je to v poriadku, každý sa nachádzame niekde inde a každý potrebujeme s tým dýchom začať inak. Ale chcem vám dať aspoň jeden tip, čo by ste mohli urobiť každý deň 2 minútky.
Tu si nájdete, že dve spodné rebrá, palce budú smerovať dozadu, prsty dopredu a dáme si ich teda na spodné dve rebrá. A poďte rovno so mňou, ako pozeráte toto video, tak si nájdete pohodlné miesto, dajte si tam tie ruky, uvoľnite ramená. Keď pracujeme s dýchom, tak nechceme toto. Nie, vždy chceme uvoľniť hrudník, uvoľniť oblasť krku, uvoľniť ramená. A keď sa budeme teraz nadýchovať nosom, budeme sa snažiť urobiť to, aby tie ruky išli od seba. Snažíme sa o tento pohyb. Tak poďte so mňou. Kľudne pokračujte. Ja vám len dokončím, čo som vám chcela povedať, ale vy kľudne takto môžete dýchať až do konca tohto videa. Len počas toho dýchania si dávajte pozor, aby ste zbytočne neboli v napätí. Nemusíte vôbec sa snažiť o hlboký dých, ale ani sa nemusíte snažiť robiť nejak dlhý nádych alebo nejako veľký výdych. Teraz nám ide vyslovene o miesto toho, kam dávame dých a chceme jemne. Keď ide trošku, ide trošku. Keď ide viac a je vám príjemne viac, tak choďte postupne viac a viac. Skúste sa s tým tak pohrať. Toto, keď budete robiť 2 minútky denne, budete cítiť, že sa cítite lepšie, že tá energia je väčšia. A keď nič iné preto neurobíte. A naozaj, skúste si dať týždeň a 2 minúty denne. Za 2 minúty ani vecko neobehneme, tak určite to vyskúšajte. Ak máte chuť robiť so svojím dýchovým vzorcom, ak máte chuť povenovať sa viac brušnej dutine a chcete sa aj o nej dozvedieť viac, ale najmä s ňou viac zažiť, tak sa budem na vás tešiť na pobyte, ktorý organizujem tento máj, konkrétne 22. mája v Banskej Belej. Bude to skvelé a je to len pre pár ľudí, tak ak cítite volanie, príďte, ak nie, nič sa nedieje, vidíme sa inokedy, alebo mi napíšte, že ako sa vám vaša brušná dutina, lebo to je veľmi dôležité.